Aj keď si rybu zo šíravy už niekoľko rokov doma ukuchtiť nemôžete, rybolovu sa venujú stovky milovníkov tohto športu. Počas týždňa si prišli zaloviť aj súťažne. Počas týždňa od 16. do 24. septembra sa stretlo na Šírave desiatky rybárov z celého Slovenska, ale aj z Poľska a Čiech. Príjemné dni pri vode sa rozhodli stráviť na 8. ročníku zemplínskeho kapra. Tak sa volá prestížna súťaž v love a zda najznámejšej ryby na Slovensku. Akciu organizuje Slovenský rybársky zväz Rada Žilina, ale hlavnú taktovku má pod palcom Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Michalovce. Na preteky sa prihlásilo 44 družstiev so 122 členmi. Keďže sú to najväčšie preteky v krajine, možno o tejto súťaži hovoriť aj ako o neoficiálnych majstrovstvách Slovenska. Loví sa počas dňa i v noci. Ťažké podmienky a veľké vlny zvládali iba rybári so skúsenosťami. Podľa slov predsedu Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Vladimíra Šafu očakávajú počas tohto týždňa rekordné úlovky, ktoré by mohli prekonať vlaňajší rekord 4000 kg. Porota buduje kapra od 4 kg. Vyhráva družstvo, ktoré spolu počas celého týždňa uloví najviac kilogramov. Vyhodnocujú sa aj sektory, najťažšie ryba či najlepšie družstvá jednotlivých krajín. Zatiaľ sa podarilo vytiahnuť z vôd šíravy aj úlovky nad 20 kg. Preteky Zemplínsky kapor vyvrcholia odovzdávaním cien v sobotu 24. septembra.